Naša dnešná tlačová beseda je venovaná dvojtvárnosti Smeru v európskych otázkach. Jedna tvár je určená pre Európsku úniu a tá druhá pre domáce publikum. V Európskej únii sa Smer tvári ako liberálna strana, ktorá na najvyšší piedestal kladie ľudské práva, boj proti akejkoľvek diskriminácii a zároveň doma na ľudské práva kašle, a keď ide o hodnoty a ľudské slobody, tak sa správajú ako čistí zadubenci. Táto dvojtvarnosť sa prejavuje aj v ekonomickej oblasti. V Európskej únii slovenskí zástupcovia strany Smer potichu plnia všetky príkazy, nereptajú, keď sa pripravujú napríklad opatrenia v ekologickej oblasti a zároveň doma pred domácim publikom Robert Fico na Európsku úniu nadáva. My by sme vám dnes radi uviedli tri konkrétne príklady, kedy to tak je, kde je túto dvojtvárnosť, tieto dve tváre Smeru jednoznačne vidieť a poprosím teraz mojich kolegov, aby tieto príklady uviedli. Vážené dámy, vážení páni, ja by som vás rád oboznámil s príkladom dvojtvárnosti Smeru na prípade európskej politiky týkajúcej sa energetiky a ochrany životného prostredia do roku 2030. Len na úvod pripomeniem, že v súčasnosti platný rámec do roku 2020 je o 3x20. To znamená o tom, že znížiť, v Európe by sa mali znížiť emisie o 20%, že by mal sa zvýšiť podiel obnoviteľných zdrojov o 20% a že by sa mala zvýšiť energetická efektívnosť o 20%. Európska komisia pripravila nový návrh, ktorý počíta s tým, že do roku 2030 by európske firmy mali zase znížiť podiel alebo znížiť emisie o ďalších 40% v porovnaní s rokom 1990 a zároveň by sa mal zvýšiť podiel obnoviteľných zdrojov na 27%. Tieto ambície sú diskutované široko a sú hlavne kritizované zo strany priemyslu, vrátane slovenského priemyslu, pretože jednak spôsobujú to, že prichádza k úniku investícií z Európy, že sa vyvážajú pracovné miesta z Európy a zároveň, že sa dováža znečisťovanie prostredníctvom tovarov, ktoré nie sú už vyrábané v Európe, ale mimo Európskej únie. Inými slovami, životné prostredie sa neochraňuje a naopak pochováva sa európsky priemysel. Na základe tohoto prišlo k niekoľkým kontaktom so slovenskou vládou aj zo strany slovenského priemyslu. A predseda vlády, najmä počas prezidentskej kampane, veľmi ochotne sľuboval to, že bude proti týmto návrhom EÚ bojovať, pretože poškodzujú slovenský priemysel. A teraz prichádza tá dvojtvárnosť, pretože ja tu mám pre vás výpis z hlasovania Európskeho parlamentu presne k týmto návrhom, ktoré sú z 5. Toto hlasovanie prebehlo 5. februára tohto roku. A keď sa pozriete na to, kto ako hlasoval, tak zistíte, že všetci piati poslanci za Smer tieto návrhy schválili. Čiže pani Flašiková-Beňová, pán Maňka, pani Nevedialová, a pán Zala a pani Smolková. Čiže tu nám máme dvojtvarnosť predsedu vlády a strany Smer na entu, pretože na jednej strane bojuje proti návrhom Európskej únie a na druhej strane tí istí poslanci za tú istú stranu všetci s všetkými hlasmi v Európskom parlamente tieto návrhy schválili. Dámy a páni, tá dvojtvarosť Smeru a tá schizofrénia medzi tým, čo presadzujú na bruselskej pôde a na domácej pôde, dokazuje, že strana Smer nie je stranou hodnôt, ale že je stranou lacných populistov, ktorí hrajú naozaj nefér divadlo na voličov. Na pôde Bruselu, teda Európskeho parlamentu, europoslanci za Smer všemožne presadzujú a hlasujú za liberálne témy, ako je podpora registrovaných partnerstiev alebo liberalizácia pri potratoch. Tam sú totiž pod drobnohľadou ďalších ľudí zo svojej frakcie. Napríklad všetci zúčastnení poslanci za stranu Smer hlasovali za Lunáček správu, Monika Flašiková-Beňová, Vladimír Maňka, Katarína Nevedialová, ale nedávno koncom februára hlasovali aj za ďalšiu správu, ktorú pripravil belgický európsky poslanec
Louise Michel. Tá správa hovorila o dodržiavaní základných ľudských práv v Európskej únii. Za túto správu hlasovali Monika Flašiková-Beňová, Katarína Smolková, Boris Zala a Vladimír Maňka. V tej správe sa okrem iného píše, že členské štáty by mali uznávať bez diskriminácie založenej na sexuálnej orientácii založenie rodiny na základe sobáša, civilného partnerstva alebo registrovaného spoločného bývania. A pozrime sa na to, čo robia doma. Doma v tradičnom konzervatívnom prostredí svojich voličov sa poslanci za Smer spájajú s kresťanskými demokratmi a presadzujú zakotvenie manželstva a tzv. Tradičnej rodiny v ústave. Ja sa pýtam, že čomu má potom volič veriť? Ktorej tvári Smeru? Má veriť tej liberálnej politike Smeru, ktorú presadzujú v Bruseli, alebo konzervatívnemu populizmu, ktorý presadzujú doma? Možno to páni a dámy poslankyne za Smer vysvetlia, keď pôjdu na koberec k Hannesovi Svobodovi, ale podľa mňa to budú veľmi ťažko vysvetľovať klamanému voličovi. Dámy, páni, ja nadviažem na to, čo hovorila Lucia. Všetci si dobre pamätáme inú správu, ktorá spôsobila rozruch na pôde Európskeho parlamentu. To bola tzv. Správa Estrela, kde opäť najmä Monika Flašiková-Beňová bola jedným z jej hlasných obhajcov, čo samozrejme my môžeme len vítať, lebo je to tiež súčasťou liberálnej agendy, a teda ochrana detí pred sexuálnym zneužívaním a zavádzanie nejakej vhodnej formy informácií o sexuálnom zneužívaní už na základných školách a na stredných školách, kde by sa deti naučili, čo to vlastne takéto zneužívanie je, kde ho môžu ohlásiť, na koho sa môžu obrátiť, ak potrebujú pomoc. Toto všetko bolo jej súčasťou. Sociálni demokrati túto správu v Európskom parlamente podporovali. No keď sa táto téma dostala na Slovensko, zrazu bolo všetko inak. Mali sme ratifikovať dohovor o ochrane detí pred sexuálnym zneužívaním a sexuálnym vykorisťovaním, čo je tzv. Lanzorotský dohovor. Potom sme mali dohovor o odstranení násilia na ženách a domáceho násilia a boja proti nemu, tzv. Istanbulský dohovor. A napriek tomu, že Smer veľmi rád a vďačne využíva, keď to je potrebné, tú silu toho 83-členného válca v parlamente, tieto témy sa jednoducho nedostali ďalej. A kvôli tlaku konzervatívneho prostredia na Slovensku ani prostredníctvom ratifikácie medzinárodných dohovorov, ale ani prostredníctvom zmeny našej vlastnej legislatívy sa nerobí dostatočne veľa vecí preto, aby sa znižoval počet prípadov domáceho násilia, ani proti tomu, aby sa znižovali počty prípadov sexuálneho alebo iného zneužívania detí. Keď sa na to pozrieme hodnotovo, na jednej strane, presne ako Lucia hovorila, máme tu kvázi liberálnu stranu na pôde Európskeho parlamentu a na druhej strane tu máme vysoko konzervatívne prostredie. Spomeňme si iba na prípad Šlabikára, v ktorom bol spomenutý pán Žubajík. Už len to, že sa spomenulo v Šlabikári, že chlapec z rozvedenej rodiny môže byť rád, že sa mamička dala dohromady so susedom a tým pádom má, tak povediac, dvoch oteckov, spôsobilo taký rozruch, že minister Čaplovič nechal túto časť Šlabikára stiahnuť. To znamená, že tu máme na jednej strane pseudo-liberálnu stranu na úrovni Európskeho parlamentu, na druhej strane tu máme kvázi konzervatívnu stranu v kvázi konzervatívnom slovenskom prostredí. Toto ukazuje na to, že Smer vôbec nie je strana založená na hodnotách, je to strana založená iba na tom, kde fúka vietor a ich plášť veľmi rád veje presne tým istým smerom. Ďakujem. Od mojich kolegov ste počuli tri príklady, ktoré dokumentujú to, že Smer je čistý marketing. Smeráci sa naučili akurát to, že do divadla sa nejde v monterkách a do fabriky sa nechodí v obleku. To je základ ich marketingu. Ale je im úplne jedno, čo, kde kvákajú, hlavne teda, aby kápol z toho nejaký osobný prospech.
Tento oportunizmus nereprezentuje nikto lepšie ako eurokomisár Maroš Šefčovič, ktorý je zároveň lídrom kandidátky Smeru. Ako predstaviteľ komisie, ktorá urobila fatálne chyby v otázke nedodržiavania pravidiel alebo roztočila regulačné šialenstvo na jednej strane a na druhej strane nemá hanbu sa stať lídrom kandidátky Smeru, toho Smeru, ktorý sa ústami Roberta Fica snaží kriticky vymedzovať voči Európskej únie. Toto pokladáme za vrcholne nekorektné voči voličom, za klamanie voličov a upozorňujeme už teraz pred voľbami, aby voliči dobre zvážili, čo hovoria a ako konajú kolegovia zo Smeru, preto lebo po voľbách môžu byť veľmi nepríjemne prekvapení.